Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz tu máme GTA 5, troška iné, ako si môžete všimnúť ľavo hore, zjapem mi pred Vespucci Police Dept hlášku, ktorú keď dáme Ečko, vstúpime vlastne do budovy, akože. A po menšom nahrávaní, pár sekundovom, teraz bude čierna obrazovka a chvíľu to bude vyzerať, že sa nič nedeje a máme tu na výber možnosť postavy, to jest, ktorý policajt, aký policajt budeme. Viac menej, ono by to nemalo mať žiadny vplyv na to, čo robíme. Stále budeme robiť tu tie isté misie, plus minus. Takže proste my si vyberieme len chlapíka. Máme tu tri hlavy, jak bude vyzerať, nič viac. Oblečenie, tiež nič extra. Na výber nejaké príslušenstvo, či bude mať hodinky. Zbraň, či bude mať za opaskom, hodnosti a teraz mi to bude dávať náhodné vlastne props, čiže buď bude mať okuliare alebo a čapicu, alebo kombinované, alebo selektívne teda. Dáme continue. A ideme na výber auta. Ja som kedysi, jasné, toto nemá chybu, prask v garáži, proste stíhačka, prečo nie? Môžeme si to vybrať rôzne, o tom mi sa brutálne toto páči, ale ja by som si vybral, vyberieme si nejaké normálnejšie, toto je tiež pekné, motorku nechcem, na tej neviem jazdiť, ja by som si vybral, dáme si Bravado Buffalo, sirénu chceme zapnutú, a neviem čo je extra, ale dáme si to, že niekto je tiež zapnuté a ideme do ulic, takže sedíme na našom autíčku. Keď stojíme na mieste Ečkom, vlastne zapíname majačky, ale taktiež si vyhľadávame EŠPZ-ku. Ja si skúsim vyhľadať našu 09RV T465. Police Cruiser City of Los Santos, registrované v meste Los Santos. Takže takto. Potom tu máme cez Bčko, si môžeme zavolať posily a cez Nko máme menu, kde si vieme nastaviť, že motor bude vždy zapnutý, čiže keď vystúpime a znova nastúpime, hneď vieme ísť. Emergency signál, svetlá sirény, len svetlá vypnuté. A action radio, či chceme byť dostupný na volania nejakých zločinov a podobné. Bingo, už tu máme Y, ho potvrdíme a jedeme. Tá mapa je dosť ďaleko. Akurát sa nám stmieva, to tiež nie je výhra. Ale ideme obhľadať, neviem čo tu máme, prečítal. Áno, muž. OK. Čo ďalej? Chcelo by to viacej infošiek. Tam bol sám, ale ja neviem čo, že či má zbraň, alebo o čo sa jedná. Nevedel? We've got a criminal resisting arrest in Del Perro. Ty vole. To neskolilo. Sakra, bež. Ty vole, však hente nemôže mať kondičku. Musíme mať my lepšiu kondičku než on, neblázni. Ja som si vybral teraz taser. Nechceme ho zabiť, keď aj tamto príde čas, lebo vlastne nábojov nemáme neobmedzenie. Takže lahni. No, ty vole, on tak do zadku schytal. Sám sa potkne. Stop! Ty vole, hajzlíku, zasratý. Do zadku druhá. Už stačilo. Ty vole, neblázni, kluku. Stačilo. Ty vole, tak okej. Okay. Ja chcem obušok. Tak máme... Ne, nevyšlo to. Ty vole, ja nechcem bežať taký kus pre auto. Tak. Okej. Okay. Ups, asi sme ho zabili. Stáva sa. Žiaľ, neberte to ako policajnú brutalitu,
Ale žiaľ, videli ste proste... Neviem, koľko mám nábojov. Aha, ono sa to vpravo hore nabíja. Takže super, len ja netuším, kde mám autíčko. To autíčko je úplne niekde v keli. Super. Podľa mňa som ho nechal tu, tak neviem, čo je preparkované... Tady. Oni mi ho normálne odtiahli. Nevadí, máme tu druhé. Máme tu kolegovcov. Policajné auto. Ne, to je moje. OK, tak neviem, čo je... Jaj, to je... Jasné, to je to moje, ktorým som tam došiel. Traffic stop backup required. Tak ideme. Čiže potrebujú pomoc pri uzatvorení cesty? Správne som to pochopil. Takže jedeme. Teraz neviem, jak mám kameru. Poďme. Tady je to doprava. Jedu. Dobrý den, slečno. Čo pak to tu máme? Čo s tebou mám robiť? Y. Pokecáme. Hey, how's it going? Is there some of back there? Cut off back. Skrátil Iraq and antisocial driving. I'm going to slap. Hang around for a moment, please. Takže tu chvíľku pobudneme. Dokým jej dá pokutu. Nožík, no jasné, ja si dám zatiaľ čistú ruku. What? We have a suspect resisting arrest in Puerto del Sol. Oh, shit, ja som mu trafil. Poďme, jedej. Takže je mŕtvá. Žiaľ, tak toto mám peknú mušku. To je jak slovenskí policajti. OK, zajtra očakávam návštevu od polície. A bereme, čo tam máme? Person with a knife. Kde je? Kde je? Kde môže byť? Ja si zase dám taser. Alebo hasičák. No tak, kde si, fešák? No, ukáž sa nám zo zbraňou v ruke. Uhni keš. Ne? Kde je? Henten vyzerá byť podozrivý. Poďme po ňom. Tak, bingo. Ja neviem, ako mám zatknúť, žiaľ. Tak to som asi... Takže XCOM nie. XCOM si vlastne vyžiadavam novú úlohu. Ale túto misiu nepríjmem, lebo potrebujem policajné auto svoje, naspäť. Ktoré zase neviem, kde som odparkoval tady. Aká dosť blbo, proste až keď som blízko jeho, skrátka ho ukáže, že áno, tady je. Žiaľ, škoda. A... Dobreme? A... Traffic stop backup request. OK, takže znova... Ježiš, no konečne mi to priblížilo tú mapu. Takže jedeme. Potrebuje pomoc pri zastavení nejakého auta. Kolega, ako neviem, v Amerike nechodia vo dvojici vždy? U nás to je snáď povinné, pokým sú v službe, aby boli vo dvojici. OK. Takže jedeme doprava. Sorry, kľúci. Prechádzam. A jedeme doľava. Tak. Dobre, ďaleko to mi nemohlo dať niečo bližšie. No tak, kde to je? Ty kokso, dobre, ďaleko. Už ho vidím. Stoj! Tak to bolo tesné. Takže ideme za kolegom, ja si prehodím na zbraň. Pokecáme, dobre. Idem napísať, pokutu vypísať. Dla mňa.
Bude zase zdrhať? Bude to automatika? Ó, ty kokso, fakt normálne vypisuje? Tak to je paráda. OK, a hotovo, myslím, že máme. No, sorry, je vole. Blim ticket bol pokutovaný. Takže, dáme si ďalšiu misiu. Ty kokos. Á, robbery, prepadnutie. One Lincoln 18. Neviem, čo to znamená. Ale určite, že by... Ne, to nebude ŠPZ-ka. Zvyknú mi tam písať aj ŠPZ-ky. Čiže proste napíšu tam ŠPZ-ku a musím to auto nájsť na model a ŠPZ-ku. Je to dosť komplikované, pokým človek tie auta fakt nepozná. Kebyže možno tu sú reálne značky, tak si to nejak zapamätá, alebo kebyže to fakt non-stop hrám. Ale nehrám GTAčko tak často, prčíc. Oh, oh, oh. Kde je? Jeden zdrhá tam, ale kde je ten druhý? Sakra, hen ten mi zdrhne. Dobre? Ne, ešte žije, ty kokos. Ó, pitlíček peňaží. Máš smolu, darmo sa vzdávaš. Čo je tu vzadu? Tu vzadu niečo je. Ne, what? Aha, sakra. Jeden zdrhol. OK. Robbery. Dobre, takže žiaľ, nesplnili sme to úplne. Tu sme sa dlho hrali s tým týpkom, ale nevadí. Ideme si dať ďalšiu misiu, ktorú máme celkom blízko. Puerto Hot Pursuit of a Taxi. Takže rýchla jazda taxíku, Hot Pursuit. Ideme na ňho. Takže tu sa bude nová strieľať, lebo tu sa tak debilne zastavujú tie autá. Prečo hen tí policajti to vzdali? Jaj, potrebujem back... Oh. Kad jede? Tak. Hotovo? Aha, suspected. Tak, dobre, no, tak troška možno som agresívnejší, pán policajt. Ale... Videli ste, proste chcel zdrhnúť. Oh, zas na druhom konci, 1,5 kilometra. A ja som to nechťať zrušil. Takže si... Theft. Takže ideme. Ukradnuté policajné auto. Ukradnuté, no nice. Takže máme nočnú šichtu. A niekto kolegovcom ukradol. Debile. Okradol policajné auto, takže rýchlo musíme makať. Otočka, rýchlo. Kam s tým zašiel? No, shopkeeper, about time you arrived. Tak netuším, nečítal som, ale... Á, niečo sa deje. Ou, ty kokso diarja. No, čo sa deje? Takže takéto autíčko musíme nájsť. Fajn. To je záznam z kamery, si pozrieme. Tak toto netuším. Kde to mám nájsť? The vehicle was a black Ford Z-type. 24Y347, to si aj tak nezapamätám. Name of a direction officer. Ježiš, ty mi toto treba budeš blokovať výjazd. No nič, musíme ho ísť hľadať. Dúfam, že kolegovci ho nájdu. Ale
Tu už nie. Takže máme tu pátračku. Moment. Ja si chcem zapnúť len majačky. Teraz som nevidel, kde ho proste... Rovno. Jedu. Takže už musíme mať majačky, lebo už viac menej ideme na istotu. A rýchlo, come on. To ešte rovno. Aha, on je na diaľnici, no super, tak to som pokašľal. No tak, daj mi cestu hore. Sakra. Come on. Ty vole, vykoktaj sa. Tady je to, po esíčkach. Doleva. Dobre, daj mi GPS-ku hlavne. GPS-ku teraz doleva, niekde. Kde chceš ísť do pekla doleva? Tady dole, super, okej. Teraz vpravo, poďme, nech už sme na tej dálnici. Chcelo by to posily. Dole už sme si posily. Ale neviem, či... Toto neviem, jak tie posily fungujú, či pôjdu po ňom, alebo... Dobre. To som pokašľal. Poď, cúvaj. Hlavne chcem sa dostať na diaľnicu a... Dobre, ja viem. Okej, poďme, come on, musíme ho dostať. Ako zaujímavé sú tie misie, ono predpokladám, že budú potom viac menej repetitívne. Ale zatiaľ, prečo nie, ako je to určite zmena. Byť v GTAčku na tej opačnej strane. Čiže na strane pánov policajtov a riešiť tu rôzne vecičky, rozdávať pokutičky a botičky. Botičky nie, ale napríklad, no, aj to by mohli pridať. Takže... Opa. Z nejakú blbú kameru mám. A dosť rýchlo zdrhajú. A mám ich 1,335. Do pekla. Freeway. Čak vôbec ich nedobieham. Zaraz som to úplne pokašľal. A tak možno sa napojím naspäť na diaľnicu. Poďme. Dobre, dobieham ich pomaličky, ale isto ich dobieham. To je veľmi pozitívne zistenie. Nemáme síce svetlá už na aute. Z-Type-Late, poďme, musíme makať, až značku sme oné, dobre sme ju minuli. Ne, toto ne, tam to brzdí. Dobre, poďme, super. Už len 3/4 kilometra sú pred nami. Ó, ten dobre zaflekoval. Chudák týpek, ten si zodral gumy. No tak, poďme, to dokážeme. Proste nie sme žiadny úplne hrozný policajti, my sme tí najsám lepšejší policajti. A viac menej... Čože? Hajzlík? On to otočil. Rýchlo, do pekla, toto bol podraz. Dobre, však ja viem. Uhni. Ježiš. Tak toto je v keli. Zas mi brutálne zdrhli, ale to kvôli hentomu, lebo som sa tam... Dobre, no, čo už. Nejak to budeme musieť dať. Musíme ich dobehnúť, musíme ich chytiť. What? Dobre, už som sa zlakol, že čo mi to tam hodilo za GPS-ku. Toto bolo drzné. Zase? Čo mu hrabe tej GPS-ke? Nechápem tú GPS-ku. Ale sme im v petách. Teraz zatáčajú, zase niekde odbočili.
Predpokladám. No tak. Do prdele! Vedel som to, že zišli dole. Vedel som to. Nice, to bolo pekné, ale skoro. Kokos, dobre zdrhajú. Asi, kebyže to nehrám na video, tak asi už to zdám. Ale aspoň tu vidíme niečo troška. Jazdu. Ono strašne blbo mne sa jazdí, no. A ja teraz neviem, kde sú. Kde ješ? Rovno, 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 pred nami sú. Bingo. Okay. Dispatch, suspect located, moving to engage. Oh. Dead. A takéto autíčko tu jazdí. Ty brďo, takto si idem zajazdiť na tom. Takto si idem na tom zajazdiť. Ja som ani nevedel, že takéto autíčko tu jazdia. Oh. Boží zvuk. OK, a ja sa týmto autíčkom, jazdou na tomto autíčku, s vami lúčim. Majte sa krásne, nezabudnite lajkovať, komentovať, zdieľať a určite do komentáru napíšte, či chcete aj ďalšie video z tohto módu, alebo radšej si pozrieme niečo iné. Ešte raz vám ďakujem, majte sa krásne a čau čau. Alebo čau čau.